Ďakujem. Ďakujem Váške a teraz ide Štefan. Nech sa páči. Dobrý deň. Chcem sa vás opýtať jednu otázku. Videli ste včera správy? Čo ste sa v tých správach dozvedeli? Aj vy ste sa dozvedeli to, kde, kto, koho zavraždil, kde koho ako rozsekalo pri nehode. Ktorý zahraničný investor plánuje vyhodiť zamestnancov, lebo Čína vyrába lacnejšie výrobky a on chudáčisko nie je schopný konkurovať? A teraz vám dám ešte zákernejšiu otázku. Prečo ste sa vlastne dozvedeli práve toto? Odpoveď je jednoduchá. Mali sme sa dozvedieť presne to, čo vám médiá natlačili do hlav. Keď sa na Zemi objavila túžba ovládania ľudí, ľuďmi presvedčenými o svojej nadľudskosti, použili na toto ovládanie vlastnosť, ktorá človeka odlišuje od všetkých ostatných foriem života na tejto planéte. Použili strach z budúcnosti. Strach, čo dokáže prinútiť človeka, aby zabil iného človeka, aby pracoval vo fabrike pri páse za minimálnu mzdu, aj keď vidí, že ho už čoskoro nahradí stroj. V počiatkoch toho, čo mu hovoríme civilizácia, boli otroci poháňaní bičom. Neskôr tento strach zmenil podobu. Nosičom strachu sa stal nenápadný kus kovu, neskôr papiera, ktorý sa dal zameniť za jedlo a za veci, a ten, kto ho nemal, ten bol odsúdený k prežívaniu a čakaniu na smrť. A s týmto zhmotneným strachom sa začalo dokonca obchodovať. Popri vývoji trhového hospodárstva prebiehala technologická evolúcia, ktorá priniesla ľudstvu veľa užitočného, ale napríklad aj zbrane, zamorenie planéty a média. Tak ako väčšina technológií zneužitých k upevneniu moci, aj informačné prostriedky boli vyvinuté preto, aby prinášali správy. Hneď na to si však niekto všimol, že ľudia slepo veria všetkému, čo im tie médiá povedia, napíšu a ukážu. Začali diktovať, čo máme chcieť, aby sme boli šťastní, ako vyzerá ideálny život a ako málo stačí k tomu, aby sme to všetko mali. Ten niekto sú práve tí ľudia, ktorých spoločnosť vychovávala k tomu, aby nás ovládali. Média nám nikdy nepovedia, čo sa vlastne deje. Nepovedia, kde je pravda. V dnešných správach sa dozvieme, že nás je tu 20. Lebo už len naša prítomnosť na tomto mieste znamená, že oni strácajú svoju moc a to sa ovčania nesmú dozvedieť. Média povedia len to, čo máme počuť, aby sme robili to, čo máme robiť. Povedia, koho vnímať ako nepriateľa, najlepšie celý národ, rasu alebo náboženstvo. Čo všetko sa môže stať, keď toho nepriateľa nezničíme a ako zostať v bezpečí pred zlým a nebezpečným okolitým svetom. Povedia nám, kto hovorí tú správnu pravdu a kto zaručenie klame. Každodennú porciu ovládacieho strachu samozrejme dochutia stovkami dojímavých, šokujúcich a srandovných reklám. Všetko, čo sa z médií dozviete, je obyčajná propaganda. Je to propaganda takého sveta, aký vyhovuje našim majiteľom. Sveta bez slobody, bez ľudskosti, bez lásky, sveta, kde je potrebné len to, kto má čo oblečené, kto sa ako zabáva, kto čo vlastní. Sveta otúpených ľudí bez vlastných názorov. Sveta ovci. A to im nesmieme dovoliť. Zobudme tých, čo spia a môžeme sa nazvať slobodnými. Môžeme sa nazvať civilizáciou. Ďakujem.